Ďakujem, pani predsedajúca. Dostali sme sa k záveru písomne prihlásených rečníkov do veľmi dôležitej rozpravy, ktorá sa týka jednak programového dokumentu vlády, ktorá cez tento programový dokument si pýta dôveru tohto pléna. Počas debaty sme sa dostali k mnohým záverom a mnohým hodnoteniam. A jedno veľmi dôležité v rámci atmosféry tej debaty, chcel by som veriť, že si pýta dôveru tohto pléna. Z debaty mám pocit, že si pýta dôveru iba u niektorých poslancov, my už ich pracovne a tak, ako to býva, voláme koaličných. Preto tiež úvodom svojho príspevku, ktorý sa byť posledný v tejto rozprave bude týkať aj symbolicky hlavne rezortu kultúry, ktorá dlhodobo veľmi smutno a veľmi na škodu veci býva často a stále na poslednom mieste, či už ak pozrieme na množstvo financií, či už na vplyv, na spoločenskú debatu a podobne. Čiže naša popoluška, popolušiek, kultúra, ako bola spracovaná a ako ju máme zapracovanú do programového vyhlásenia vlády, k nej by som chcel povedať pár slov. Mám pocit, že v tejto rozprave naozaj zaznelo mnoho a nebudem hovoriť, že všetko. A musím povedať, že málo kto, vystupujúc teda iba opoziční poslanci väčšinou, sa práve dotkol rezortu kultúry. Ja sa teda budem venovať prioritne tomuto výseku verejnej alebo štátnej správy, a to z mnohých dôvodov a dúfam, že po tom, keď skončím, bude jasné prečo. Ako sa píše v tomto najnovšom programom vyhlásení vlády, kultúra spolu so štátom a ekonomikou predstavujú tri zdrojové znalosťami a tvorivosťou národa vzájomne prepojené strategické zložky rozvoja spoločnosti. Každý inteligentný človek vie a bude súhlasiť, že táto veta je pravdivá a možno s ňou iba súhlasiť. Škoda len, že pán minister, ktorý je zodpovedný, predpokladám, za túto stať programového vyhlásenia, na to prišiel až teraz. Povedzme si, že kultúru a kultúrne prostredie z rezortu pán minister Maďarič, ten, ktorý predstavuje aj kontinuitu a mal by predstavovať aj pokrok, tam už je 8 rokov. Čiže je škoda, že po 8 rokoch sa objavuje v programovom vyhlásení vlády slovo, ktoré mňa dosť zarazilo, pretože sme 26 rokov od revolúcie, respektíve od zlomového obdobia v roku 89. A dnes v programovom vyhlásení vlády čítame slova o tom, že mala by sa naša spoločnosť prestať dívať na kultúru ako na nadstavbu. Tí, čo si pamätajú marxizmus, leninizmus, presne vedia, čo bola spoločenská báza a čo v tomto pohľade na svet predstavovala nadstavbu. To, že dnes sa minister kultúry dnes v roku 2016 pre dôveru vlády, ktorú žiada na roky 2016 až 2020, vyjadruje k kultúrnemu pôsobeniu a svojmu vlastnému odpočtu, že spoločnosť sa stále díva na kultúru ako na nadstavbu. Ak je niečo zlyhaním ministra kultúry po 8 rokoch riadenia tohto rezortu, je to z východiskovej báze a z myšlienkového prúdu práve toto. Kultúra nemôže byť nadstavba, nesmieme sa na ňu dívať ako na nadstavbu a hlavne to programové vyhlásenie vlády pokračuje, že definuje kultúru, a teraz sa podržte, je to v úvodzovkách, ako neuchopiteľný spoločenský kapitál. Vyzývam ľudí kultúry aj z tohoto pléna a vyzývam ľudí kultúry v celej spoločnosti, aby vysvetlili nášmu ministrovi kultúry, že kultúra nie je a nemôže byť neuchopiteľným spoločenským kapitálom. Je to veľmi uchopiteľný, mnohými žitý a mnohými veľmi oprávnene vyžadovaný, uchopiteľný rozmer
našej spoločnosti. Kultúra nás totižto formuje, vzdeláva a hlavne to všetko, čo po nás zostane, dokáže pretavovať do takých artefaktov, že si ich všimnú aj budúce generácie. Kultúra totižto formuje pamäť národa, ktorá nesmie byť zatvorená v ústave, ale musí byť v uliciach, musí sa o nej rozprávať, musí sa kultúrne rozprávať. Chcela by som pána poslanca Gála poprosiť. Ďakujem veľmi pekne. Prepáčte. Pán poslanec Gál, ďakujem. Musí sa o nej rozprávať, musí sa rozprávať kultúrne, pretože nevybavíme kultúru len návštevou galérií a múzeí. Kultúru nevieme vybaviť tým, že budeme do nemoty hovoriť o tom, že je v nej málo peňazí, ale dnes pri zlyhávaní mnohých vecí je nám úplne jasné, kde nastala základná chyba, a to je, že národ, ktorý nemá kultúru a nevenuje sa jej, bude z logiky veci nekultúrnym národom. Myslím si, že toto si nezaslúži a myslím si, že všetkých vás by som chcel pozvať, keďže to nie je v programovom vyhlásení vlády, aby kultúra bola jednou z priorít našej činnosti a cez našu činnosť, aby sa dostávala na pozornosť a na program dňa aj vlády, ktorá chce po schválení programového vyhlásenia vlády nastúpiť svoj mandát. Myslím si, že nedostatočný rozvoj kultúry, ktorý sa odvoláva na programové vyhlásenie vlády novej koalície alebo novej vlády, ktorú ja pracovne volám vládou národnej nehody, limituje totižto rozvoj aj nás ostatných. Myslím si, že zlyhanie ministra za posledných 8 rokov môže ukázať aj zlyhanie celej predchádzajúcej vládnej garnitúry, a tým, že sa definujú ako vláda kontinuity, môže sa to prejaviť aj vláde, ktorá nastupuje. Pretože opäť, ako po ostatné roky, práve pri príprave tohoto programového dokumentu, z môjho pohľadu a na môj veľký smútok, ktorý priznávam, zlyhala. V programovom vyhlásení vlády sa píše, že vláda považuje kultúru za vnútorný základ spoločnosti, ktorý ju určuje hodnotovo a spoluvytvára jej jedinečnú národnú, národnostnú či miestnú identitu. Kultúra má schopnosť humanizovať, kultivovať, estetizovať život, rozvíjať v ľuďoch tvorivosť a originalitu. Je tiež dôležitou súčasťou výchovno-vzdelávacieho procesu a voľnočasových aktivít obyvateľstva a posilňuje spoločenskú súdržnosť. Ono to znie, že fakt perfektné. Ale dovolte mi, aby som sa vás spýtal, to ste doteraz, vážený pán minister, nevedeli? Skutočne ste nevedeli, že morálnu výšku národa nebude určovať ministerstvo dopravy ani ministerstvo financií. Toto ste mali robiť 8 rokov a to, čo ste do toho programového vyhlásenia napísali ako všeobecnú deklaráciu, ja považujem za prázdne slova. Očakával som, že práve nová vláda, zložená tak, ako sa pomenováva z tradičných politických strán, chcel by som raz počuť definíciu tej tradičnosti, navráti kultúre jej adekvátne postavenie spoločnosti, že sa pre vládu stane naozaj rovnocenným partnerom aj tých rezortov, ktoré som spomínal, a bude sa na ňu prihliadať ako na dôležitý článok a základný kameň našej spoločnosti. Mýlil som sa. Naozaj som sa mýlil a je mi z toho smutno. Tento alibistický dokument, ale aj udalosti, ktoré sa v tomto rezorte v programovom vyhlásení vlády, ale aj za posledné roky odohrávajú, majú jasný výsledok. A ten výsledok je, a to je ďalší odpočet minulej vlády, súčasné zloženie parlamentu. Preto verejne vystupujem a chcem vystúpiť s alternatívou voči súčasnému smerovaniu kultúrnej politiky. Cieľom je tak prispieť aspoň k otvoreniu širokej diskusie o tom, čo všetko kultúra znamená, na čo slúžiť má, na možnosti zlepšenia jej stavu, ale hlavne, čo všetko si zaslúži naša spoločnosť a tento národ. Posledné roky
Ministerstvo kultúry, a tomu sa budem venovať podrobne, zadefinovalo viacero ciest a chcel by som veľmi stručne odhaliť, kde nastali chyby a prečo si myslím, že v nasledujúcich aktivitách by sa nemalo pokračovať. Myslím si, ako prvú vec, ktorú treba zadefinovať, že Ministerstvu kultúry je treba dať prvýkrát v histórii, novodobej histórii Slovenska podobu skutočne politickej inštitúcie. Inštitúcie, ktorá nielen manažuje, ale riadi, stanovuje politiky a snaží sa pre svoj rezort urobiť čo najviac. Lebo doteraz slovami viacerých priamo zamestnancov Ministerstva kultúry, a dúfam, že im tým neuškodím, sa im zdá, že ministerstvo levituje v bdelej kóme. Kultúra, sa otočím smerom na vzniknutú vládnu koalíciu, nie je totiž to len audiovizuálny fond. Ale je to aj ochrana kultúrneho dedičstva, pri ktorej predchádzajúca jednofarebná garnitúra zlyhala na celej čiare. Zlikvidované keltsko-rímske pamiatky nevyčísliteľnej hodnoty tu vedľa, tam, kde budeme parkovať, na severnej terase Bratislavského hradu a stavba predražených garáží, atrapy zimnej jazdiarne a pseudobarokovej betónovej záhrady sú toho živým dôkazom. Ako inak? Ako zlyhanie môžem pomenovať fakt, že po tento barbarský čin hodný kultúrneho Talibanu, lebo presne tak sa na vás národ díva, sa podpísal priamo a bez okolkov šéf krajského pamiatkového úradu. Ako je možné, že to nezastavila ani šéfka štátneho pamiatkového úradu, ale naopak celé toto barbarstvo svojimi vyjadreniami kryla. Kde bol vtedy minister kultúry? Presne tam, kde bol za posledné roky pri stretnutí ministrov kultúry Európskej únie. Jednoducho tam nebol. Presne tak to je. Za posledné roky nebol slovenský minister kultúry na zasadnutí ministrov kultúry v Rade EÚ ani raz. Tam sa tiež formuje kultúrna politika. Nebol tam ani raz a to budeme predsedníckou krajinou. Ak vláda kontinuity, tak sa pýtam pre účely tejto debaty, kontinuity čoho? Pokračovanie čoho? Ochrany pamiatok? V tom ministerstvo zlyhalo na celej čiare. Kauza Bernini. Kauza Bratislavský hrad, kauza Bojnice a najnovšie Múzeum holokaustu Sereď. Je možné, že v tejto krajine vznikajú podozrenia, že aj pracovný tábor, ktorý má hlboký morálny odkaz, dokážeme tunelovať. Je toto vôbec možné? Asi ste zachytili, že sa míňali prostriedky z fondov Európskej únie na to, aby sme tento pracovný tábor, alebo môžeme byť aj tvrdší koncentračný tábor, bol obnovený. To, akým spôsobom sa prikročil, bude ešte asi otázkou a ja budem iniciovať poslanecký prieskum na výbore pre médiá a kultúru, aby sme sa teda šli pozrieť na miesto, kde mal byť symbol toho, čo sa v tejto krajine dialo počas slovenského štátu. A ešte aj tu vznikajú podozrenia, že niekto predražil, rozkradol, vytuneloval. Myslím si, že toto si naozaj naša krajina nezaslúži. A tieto kauzy sú iba malý výsek z reálnych a pridrahých prešľapov ministra kultúry, tak, ako nastavoval zákony, ako sústredil moc a rozhodovacie právomoci, prerozdelenie peňazí, ale aj kontrolnú činnosť v rámci pamiatkového úradu do rúk jedného človeka, šéfa štátneho pamiatkového úradu a tým, z môjho pohľadu, flagrantne porušil princípy verejnej súťaže. Pamiatkový úrad Slovenskej republiky, ktorý má dbať na naše kultúrne dedičstvo, má rozhodovacie právomoci. A nie len to, on je zároveň aj odvolacím orgánom vo všetkých správnych konaniach na úseku ochrany pamiatkového fondu. Správne konania o povolení obnovy, respektíve reštaurovania národnej kultúrnej pamiatky, vrátane správnych konaní o priestupkoch a iných správnych deliktov, vyhlasuje národné kultúrne pamiatky, má riadiace a kontrolné právomoci,
riadi a kontroluje výkon štátneho pamiatkového fondu, vykonávaný krajskými pamiatkovými úradmi, je zamestnávateľov všetkých zamestnancov pôsobených na krajských pamiatkových úradoch. Generálna riaditeľka pamiatkového úradu vymenová a odvoláva všetkých riaditeľov krajských pamiatkových úradov, má právomoc na výkon odborných činností v oblasti ochrany a podobne. Táto kontrolná monopolizácia nás dostáva, monopolizácia jedného úradu nás dostala presne do stavu, že náš spolukolega musel sám s nasadením Janko Mičovský vlastného krku, myslím, že aj s Martinom Feckom a s Maňom Hubom, chrániť národnú kultúrnu pamiatku v Polomke. A nevedeli sa dovolať spravodlivosti a o Polomke asi viac menej všetci vieme, ako dopadla. Národná kultúrna pamiatka nebude. Myslím si, že kultúrny sektor a tento výsek zvlášť disponuje obrovskými prostriedkami. Nejde o malé peniaze, navyše v programovom vyhlásení sa vlády sa píše, že ich bude o mnoho viacej. A mám pocit, že týmito prostriedkami disponuje bez reálnej povinnosti odpočtu a spätnej väzby. Odpustite mi, pán poslanec. Pani poslankyňa Valová, chcela by som vás veľmi pekne poprosiť, keby ste netelefonovali v sále. Ďakujem. Kultúra. Myslím si, že tento úrad disponuje obrovskými prostriedkami bez reálnej povinnosti odpočtu a spätnej väzby voči daňovým poplatníkom. Vytvorili sa skupiny ľudí, ktoré si nárokujú podporu štátu len za správny politický názor, pričom často sami o týchto prostriedkoch rozhodujú v príslušných grémiách a rozdeľovacích komisiách. V rekonštrukcii pamiatok totižto lietajú milióny, ale len pre firmy, a asi poznáme firmy s menom Váhostav, možno menej známe budú firmy ako Hornex či Kofely. Myslím si, že aj mediálny svet sa časom pozrie na to, čo znamená ochrana kultúrnych pamiatok, akým spôsobom sú prerozdeľované peniaze a upozorňujem na to, že už sú to není malé, alebo nie sú to malé peniaze, sú to skutočné milióny. Žiaľ, táto vec sa deje na úkor reštaurátorov a pamiatok samotných. Ako inak si napríklad vysvetliť, že zákazku na rekonštrukciu tak vzácnej pamiatky, ako je oltár majstra Pavla v Levoči, nezískal reštaurátorský ateliér, ale skúste uhádnuť kto. Právnická firma. Ešte raz. Oltár majstra Pavla z Levoče v súťaži nezíska reštaurátorský ateliér, ale právnická firma. V programovom vyhlásení vlády sa píše, že vláda si uvedomuje význam a hodnotu nášho kultúrneho dedičstva. Preto spracuje stratégiu ochrany národného kultúrneho dedičstva na nasledujúce obdobie. V záujme ochrany vláda zvýši pre podporu pre obnovu národných kultúrnych pamiatok. A ja sa pýtam, prečo až teraz, keď mnohé pamiatky ľahli pod bagrami, len preto, že stáli na lukratívnych pozemkoch. A nehovorím len o Bratislave, samozrejme. Spomeňme len zbúranú synagógu v Rajci, či betónom zaliaté zvyšky Žilinského hradu pod obchodným centrom Miraš. Ďalšia časť, ktorej som sa chcel venovať, sú naši autori. Kultúru formujú autori a prinášajú a chcú byť tou špičkou kreatívy, pretože bez autorov sa veľmi v umení a v kultúre nepohneme. Zákon je postavený tak, že umelci s každým podpisom zmluvy televízie či produkcie sa vzdávajú svojich autorských nárokov, takže na celom trhu nie je jediného zadávateľa práce, ktorý by autorstvo nechal umelcovi. A to napriek tomu, že v programovom vyhlásení vlády tvrdíte, že cieľom vytvárať hodné podmienky pre umeleckú tvorbu bude vláda riešiť aj sociálny status umelcov v slobodnom povolaní. Tak zatiaľ tie zmeny zákonné tento status veľmi nevytvoril. Umelci sa vedia uživiť sami, len im na to musíme vytvoriť prostriedky. Ďalšia vec. Že za vašej vlády a predchádzajúcich vlád zaniklo producentské vysielanie alebo producentské centrum vysielanie pre deti a mládež pričlenením k producentskému centru dramatickej tvorby
Napriek tomu, že tvorba pre deti a mládež má veľmi špecifické zamestnanie, je obludné. Totižto deti sa nemajú len zabávať a baviť, ale v prvom rade by ich aj vysielanie malo vzdelávať a vychovávať. A to hlavne v rozsahu médií verejnej služby. Výsledok vašich rozhodnutí, pán minister Maďarič, dnes sedí v poslaneckých laviciach. O producentskom centre spravodajstva ani nebudem hovoriť. Ak si takto, vážená koalícia, predstavujete verejnoprávne médium, nemám veľké očakávania, čo sa stane. Verejnoprávne médium má byť apolitické a nezávislé. Nesmie dopadať tak, že v diskusiách hlavných predstaviteľov politických strán sa niektorí objavujú príliš často a niektorí vôbec. Niektorí poslaneckí kolegovia sú tam skoro stále a niektorí v pomere, že nula. Toto nie je otvorená, objektívna a nestranná diskusia. Tak inak znie aj zákon. Apolitickosť, a to je dosť dôležitá vec pre celú verejnosť, sa totižto nebuduje zvyšovaním koncesionárskych poplatkov, ale finančnou nezávislosťou tejto inštitúcie. Médium verejnej služby u nás je priamo pod vplyvom ministerstva kultúry. Diabolská zmluva so štátom je totižto nastavená tak, že cez koncesionárske poplatky, ako ich ľudovo voláme, je médium verejnej služby príjmovo podvýživené. Ak to povieme zhruba v číslach, televízia v dvoch kanáloch alebo v dvoch programových službách potrebuje zhruba 100 miliónov eur, 75 miliónov dokáže vybrať na koncesiách a všetko ostatné musí ad hoc v októbri alebo novembri prísť generálny riaditeľ na ministerstvo a cez diabolský nástroj zmluvy so štátom si pýtať peniaze. Ak mu ich nedá, dokonca je v zákone napísané, že je to dôvodom na jeho odvolanie. Viete si v personálnej oblasti predstaviť vyššiu mieru závislosti, ako je táto? Toto treba jednoznačne odstrániť, pretože médium verejnej služby nesmie byť pod finančným nástrojom ministerstva kultúry do nemoty vydierateľné a čakať, či tie peniaze budú alebo nebudú. Náš návrh v programe bol, aby sme na čas celé médium verejnej služby vystavali a zaplatili zo štátneho rozpočtu. A keď bude dobrá programová štruktúra, ak budeme vysielať to, čo Tavrkomu platíme, všetky 4 kanály a platíme to 15 rokov v utajenej zmluve a jeden z tých kanálov, a tu vás o to prosím o podporu, bude vzdelávací a výchovný a kanál pre deti, tak potom môžeme začať verejnosti predstavovať program, ktorý má zvýšiť koncesionárske poplatky. Ono to tak totižto, vážení súdruhovia a súdružky a všetci ostatní, ktorí ste v koalícii, funguje. Ak predstavím produkt alebo službu, potom si pýtam peniaze. Nenaopak. To robia podvodníci. Vystávajú vzdušné zámky, vypýtajú si peniaze a potom sľub nedodržia. Ešte raz. Táto republika si zaslúži, aby sa s ňou jednalo raz a navždy fér. A hlavne si zaslúži, aby prvý kanál verejnoprávnej televízie ako prvú prioritu rozprával k našim deťom po slovensky. Toto by mala byť ambícia, ktorú na pôde kultúry a médií by mala celú túto snemovnú spojiť. Viete si predstaviť, že v Maďarsku by nemali televíziu, ktorá rozpráva po maďarsky k deťom? Viete si to predstaviť v Čechách, v Nemecku? My sme krajina, kde veľmi ťažko poskytneme našim deťom vzdelávací kultúrny program v slovenskom jazyku. Pretože nám chýba programová služba, ktorá vzdelávaniu a ku kultúre vedie. Nemáme z pohľadu verejnoprávnych médií takúto programovú službu. A keďže nie je zadefinované v programovom vyhlásení vlády, ktorý tretí kanál chcú urobiť, píšu iba všeobecne, že tretí, ja sa prihováram za to, aby to bol
kultúrno-vzdelávací kanál s obnovením detskej tvorby. Myslím si, že sa mi nepodarí urobiť kompletný výpočet deravého programu vyhlásenia vlády a nie je mojou ambíciou, aby som tu stál príliš dlho. Alternatívne programové vyhlásenie vlády budeme ponúkať v jednotlivých opozičných návrhoch, na ktoré sa na následujúce 4 roky z opozičných lavíc chcem s kolegami podujať. Myslím si, že jeden dôležitý fakt, ktorý bude mať obrovské peniaze, ústami ministra kultúry až 270 miliónov eur, bude podpora tzv. Kultúrno-kreatívneho priemyslu. To, že tento poklad sa rozhodla vláda budovať 2 roky iba prijímaním uznesení o tom, že niečo príjmu a konec koncov realizáciu a aplikáciu zapracovania kultúro-kreatívneho priemyslu prijali v decembri v roku 2015 s mandátom 2 mesiace do odchádzajúcej vlády, je opäť zlyhaním. Ale tento dokument je na svete a pre ďalšie 4 roky vás vyzývam na dôsledné sledovanie 270 miliónov eur, ktoré do programu kultúrny a kreatívny priemysel pôjdu. Z hľadiska ministerstva kultúry je to totižto obrovský balík. 200 miliónový rezort zhruba, kde 40 miliónov odchádza na platy duchovných a 30 cez zmluvu so štátom na RTVS. Bavíme sa o kultúrnej politike zhruba za 130 miliónov eur. Ak k nemu na nasledujúce 4 roky pribudne 270 miliónov eur, tak sú to zhruba 2 štátne rozpočty na tento výsek do budúcna. Čiže nebavíme sa o programovom vyhlásení vlády na 4 roky pre rozpočet kultúry, ale de facto na 6. To, akým spôsobom s týmto veľkým balíkom naložia, je na nás opozičných, ale aj na vás koaličných poslancov, aby sme skontrolovali a aby sa nám opäť a raz nestalo, že ich premrháme. Totižto kultúrny kreatívny priemysel generuje 2,5-krát vyššiu zamestnanosť ako automobilový priemysel. To vytvára vyšší počet pracovných miest, aký majú také sektory, ako je spracovanie kovov, oceliarstvo, telekomunikácie či chemický priemysel. Potrebuje však fungovanie inštitúcií, silnú verejnú podporu, vzdelanú populáciu a zodpovedajúci legislatívny rámec. Tieto kritériá nie sú na Slovensku dostatočne naplnené a niektoré sú stále iba na papieri. Pozrime sa na stratégie pre roky 2013-2020, ktoré samotný minister spomína v programovom vyhlásení a takisto na stratégie pre roky 2012 až 2016. Tieto sa opäť a raz premielajú v tomto novom programovom vyhlásení vlády s absolútne žiadnym odpočtom. Čiže kreatívny priemysel by nemal mať oporu len v týchto eurofondoch a nemal by byť míňaný iba cez, keďže sa nachádza v operačnej osi IROP, alebo operačnom programe integrovaného regionálneho rozvoju, ale mal by byť jasne pomenovaný, do akých oblastí a kde by naštartovaniu kultúry a kreatívy pomohol. Bude však následne veľmi dôležité a nevyhnutné stanoviť podmienky pre čerpanie financií tak, aby sa nenapĺňali len formálne, aby nám neišlo o percento vyčerpania, ale aby sme sa naozaj hlboko zaujímali o to, na čo tie peniaze idú. Vládu totižto nemá z hľadiska odpočtu kvalifikovať alebo diskvalifikovať, aké percento peňazí vyčerpá. Opustíme túto debatu. Poďme sa baviť, na čo tie peniaze míňajú a ak ich míňajú nezodpovedne, respektíve na také veci, aké nám nie sú treba, urobme tomu škrt. Nechcem hovoriť, radšej nevyčerpať, ako dať nejakému oligarchovi, ale skúsme pre dobeh eurofondov do roku 2020 spraviť to, že aspoň tieto 4 roky nám nebudú vybuchovať kauzy, aké odhalila Veronika Remišová, napríklad s exkluzívnym študijným programom na jednej z bájnych univerzít na Slovensku.
Myslím si, že pre rozvoj kreatívneho priemyslu bude potrebná realizácia siete Creative Labov s prepojením na kooperujúce spoločnosti. Len zasieťované a veľmi prepojené s dôležitým fokusom z ministerstva kultúry, ako aj regiónov, budú vytvárať želaný efekt. A kreatívny priemysel mal by byť aj nositeľom opomenutého faktu v programovom vyhlásení vlády, nosným pilierom kultúrnej diplomacie. Výsek pre program politika kultúry v programovom vyhlásení vlády absolútne rezignoval na kultúrnu diplomaciu, čo v štandardných krajinách Európskej únie je najväčší fokus. To, že je to spracované pre účely ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, svedčí o mnohom. Ja sa pýtam, prečo naše ministerstvo kultúry nie je ministerstvom kreatívy, napriek tomu, že má manažovať kultúrny a kreatívny priemysel s takto veľkým balíkom, ale aj eventové akcie, napríklad pri predsedníctve, posúva na ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí. Tak teda máme ministerstvo kultúry, alebo nemáme? Fondy. Vytváranie nekonečného množstva fondov znepriehľadňuje toky financií a vytvára priestor pre ich zneužívanie. Chceme presadiť efektívny a funkčný mechanizmus financovania a budeme to kontrolovať a opakovane atakovať aj plénum Národnej rady a vládu, aby namiesto viacerých zle fungujúcich fondov vznikol jeden alebo dva s jednou sústavou orgánov, aby peniaze nešli manažerom, zástupiteľom do fondov, ale priamo do kultúry, s jedným modelom financovania, ktorý bude jasný všetkým a musí byť hlavne napojený na privátny sektor. A musíme prehodnotiť zákon o športe, ktorý spravil zo športu protežovanú oblasť a z kultúry absolútne zaznávanú. Je tu absolútna potreba prijať jeden rovný, spravodlivý zákon o sponzoringu. Potrebujeme začať budovať atmosféru donorstva, atmosféru sponzorov a tak, že si to zaslúži jednu skutočnú normu. Čiže ľudsky povedané pravidlá. Ak tie pravidlá budú existovať, verím, že to, na čom aj celá európska kultúra stojí a stála, a to je donorstvo, a mnohé veci si vieme pozrieť, kto kedy si objednal, musíme zapracovať aj do slovenskej spoločnosti a musí to byť honor pre toho donora, že nejakú kultúrnu aktivitu podporí. S tým, ak má niečím štát pomôcť, musí pomôcť týmto. To, že tento zákon nemáme a opakovane sme hovorili, že je potreba jeho prijatia a stalo sa to len pre výsek športu, je naozaj ďalším zlyhaním. A to, že sa to nachádza vo veľmi zvláštnej formulácii v programovom vyhlásení vlády o nejakých sponzorských zmluvách, je málo. My potrebujeme naozaj pravidlá, pretože účasť privátneho sektora v kultúre pod vyživenom rezorte je treba. Myslím si, že v rámci fondov je treba hovoriť o naozaj prehodnotení, pretože aj v samotnom programovom vyhlásení vlády sa spomína ďalší fond. Ďalšia inštitúcia, ďalšia budova, ďalšie peniaze na management a podobne. A myslím si, že podvyživené ministerstvo kultúry alebo kultúra ako taká vyzerá, že bude bežať podľa hesla a teraz si vás kúpim všetkých. Síce za málo, ale keďže ste podvyživení, bude vám stačiť aj toto. Pretože umenie má fond. Menšiny budú mať fond. Hudba, fond. Výtvarníci, fond. Spisovatelia, fond. Oligarchovia, eurofond. Toto si myslím, že by sme mali raz a navždy odstrániť, spraviť jeden kultúrny fond a jeden fond na podporu kreatívy. Hotovo. Ale to chce odvážneho ministra s reálnou podporou partnerov, aby sme sa z tej spleti finančných tokov vyznali. Možno to je účel. Nemáme sa vyznať. Ale živiť sa na podvyživenej kultúre je hanba. Dovolte mi ešte krátko k jednotlivým oblastiam kultúry. Napríklad na srdci mám dlhodobo takzvaný, nechce sa mi moc to slovo používať, lebo volá sa to, že hudobný priemysel, ale poviem to jednoducho a budem hovoriť o hudbe.
Totižto pri tvorbe kreatívneho prostredia nesmieme zabudnúť práve na hudbu, ktorá v posledných rokoch, ako sa zdá, začína naberať na sile a nové, mladé kapely, umelci vytvárajú základy umeleckého smerovania slovenskej spoločnosti. Vždy som stál za podporu hudobnej scény, či už ako šéf klubu v Trnave, alebo ten, čo v Trnave sa snažil, čokoľvek sa v 90. a následných rokoch myhlo v kultúre v tomto mojom prostredí, ktoré ja vnímam ako moje prirodzené, podporiť. Myslím si, že aj tento výsek kultúry nám vie mnohé priniesť a dokonca mnohé pre pamäť národa urobiť. Myslím si, že môj názor, ktorý som zastával, že postupný náraz hrateľnosti najmä novej slovenskej hudby by prispel k podpore hudobnej tvorby, k zachovaniu kultúrnej rozmanitosti, podpore predaja domácich hudobných diel či zvyšovaniu propagácie mladých umelcov. Kde sú? Ak vám vymenujem 10, málo ich budeme počuť v rádiách. Moja snaha síce nevyšla na zmar, no smotanu za nápady a podnety a hodiny strávené na vytváraním efektívneho modelu my tak povediať vyfúkli z kredence a poslanci vládnej strany, ale nevadí. Politické nápady totiž to nemajú autorstvo a to, že sa nakoniec potom podpísalo ministerstvo kultúry, je dobré, lebo sa to presadilo. V tomto volebnom období preto budem presadzovať vyššiu liberalizáciu, aby sme tým, ktorých sme zaviazali hudobnými kvotami, uvoľnili aj ruku, a ja som to chcel predkladať v balíku, a podporu alternatívnych médií, čo by malo viesť k vytvoreniu bohatšej programovej štruktúry a ponuky, z čoho by prosperovali najmä poslucháči, ale aj celá verejnosť. Budem aj naďalej presadzovať model, ktorý by dal možnosť fyzickej či právnickej osobe vlastniť viacero licencií, tzv. License cross-holding. Hlavným dôvodom tejto iniciatívy je fakt, že daná držba viacerých licencií by umožnila aj jednému veľkému mainstreamovému rádiu živiť svoje alternatívne rádio, že v Bystrici by mohli mať jazzové, v Bratislave rockové, alebo akékoľvek iné informačné rádio, môžeme ho volať regionálne. Tým by sa udržala životnosť alternatívnych rádií. To, že to teraz nejde, je len jedna zmena zákonu. Táto iniciatíva úzko súvisí aj s vlastníckou štruktúrou jednotlivých médií, keďže nejde iba o držiteľov licencie, aby sme im to umožnili, ale aj o to, aby sme vedeli, kto tie licencie drží. Čiže v prvom rade ide o to, aby sme v Slovensku umožnili mať vlastníckú štruktúru, ktorá sa zúčastňuje licenčných konaní priehľadnú. Cieľom je vytvoriť zákonný rámec, ktorý sa zameriava na vlastníkov a jednotlivých žiadateľov o licenciu a vysielanie. Súčasná zákonná úprava je v tomto bode nevyhovujúca, lebo neposkytuje detailné údaje o majetkových a personálnych prepojeniach pri udeľovaní licencie a zahŕňa iba prvú a v niektorých výnimočných prípadoch druhú úroveň prepojení. Schránkové firmy totiž to sa nevyskytujú iba pri veľkých zákazkách, pri verejných obstarávaniach, ale usídlili sa aj v sektore médií. Oligarchizácia médií je dlhodobo skloňovaný fakt a dúfam, že toto volebné obdobie tomu urobí, ak nie bariéru, tak rovno prietrž. Divadlá. Divadlá a umelecké súbory. Ďalšími inštitúciami, ktoré spadajú či už pod priamu alebo nepriamu pôsobnosť ministerstva kultúry, sú slovenské divadlá a umelecké súbory, ktoré predovšetkým trpia nedostatkami, či už finančnými, ľudskými alebo nekvalitným manažerským potenciálom. Ich kapacita je závislá hlavne na financiách a motivácii jednotlivých divadiel umelecky napredovať. Mojím cieľom v rámci tohto volebného obdobia je posilniť postavenie jednotlivých divadiel. Spolu s Vierkou Dubačovou, a za to je ďakujem, sme sa zúčastnili stretnutia riaditeľov divadiel, kde bolo jedno, či sú nezávislé, mestské, buckárske, alebo dokonca aj politicky nominované divadlá, ako je Národné divadlo a podobne. Riaditelia týchto divadiel sa stretli v Martine, kde mali jasnú predstavu o tom, čo treba s divadlami robiť. Pre účely tejto debaty si myslím, že je dôležité, že pre transparentné financovanie, jasné nastavenie kritérií a jasné stanovenie postavenia pojmov a pravidiel
budeme odtiaľto iniciovať nový zákon o divadlách a umeleckých súboroch. Je treba jasne pomenovať zase pravidla. Ak chýbajú pravidlá, nastáva chaos. Ten, kto pravidla stanovuje, je toto plénum. Prečo túto ambíciu ministerstvo kultúry nedalo do programov vyhlásenia vlády, je pre mňa záhada. K ochrane pamiatok som hovoril úvodom, preto mi dovolte prejsť ešte k múzeám, galériám a osvetovým centrám. Poslednou novelizáciou zákona, ktorá nadobudla účinnosť 1.1.2016, došlo v oblasti reštaurovania zbierkových predmetov vytvareného umenia k zmene v rovnakom smere ako pri vyššie zmienenej, úvodom zmienenej novelizácii zákona o ochrane pamiatkového fondu v prospech pamiatkového úradu. V záujme minimalizácie rizík ohrozenia kultúrneho dedičstva je potrebné právnu úpravu vrátiť do predchádzajúceho stavu a zabezpečiť, aby reštaurovať zbierkové predmety z oblasti výtvarného umenia mohli len kvalifikované osoby, to je z reštaurátory. To, že túto zákonnú úpravu napadol aj samotný prezident, vrátil ju plénu a plénum ju prehlasovalo naspäť, je nedobrým stavom a myslím si, že naozaj kultúrne dedičstvo si zaslúži to, aby odborníci na reštaurovanie reštaurovali. Ďalšia oblasť, ktorú by som chcel spomenúť, a v tomto období urobíme všetko preto, aby sme otvorili otázku nefunkčnosti a netransparentnosti jednotlivých pochybných metodických a informačných centier. Zaväzujeme sa iniciovať, aby bola vykonaná pasportizácia plnenia funkcií metodických a informačných centier v gestii rezortu, ktoré sa stali izolovanými a netransparentnými inštitúciami bez možnosti spätnej kontroly ich výsledkov či vplyvu zriaďovateľa na ich chod. Najlepším príkladom je SCVU, Slovenské centrum vizuálnych umení. Organizácia, ktorej meno ste pravdepodobne počuli prvýkrát, pritom už niekoľko rokov spravuje kontroverznú Kunsthalle či Kunstlab v Dome umenia a patrí pod Národné osvetové centrum. Výsledkom doterajšej činnosti je takmer nulová návštevnosť týchto priestorov, dve výstavy a petície obce výtvarných umelcov a fotografov, ktorí priamo vkladali do vzniku SCVU veľa energie a nádejí. A táto iniciatíva práve týchto umelcov a fotografov viedla k iniciatíve na odvolanie vedenia. Čiže nie, toto veľmi kultúre nepomohlo. Kultúra, vzdelávanie a audiovízia bola naznačená úvodom a chcel by som povedať, že v rámci a asi tým, že tu sedíte, pán minister, je veľmi dôležitý ten vzdelávací proces a dúfam, že nájdeme v sebe spojenca, že tie materiály, ktoré často tvoria a sú v archívoch, sa dostali naozaj na obrazovky. Možno, že bude aj na debatu, či ak presvedčíme ministra, že tým tretím kanálom alebo tou treťou programovou službou by mohol byť vzdelávací program pre mládež alebo volajme ho pracovne detský kanál, že sa nám vráti do škôlok prvého stupňa aj druhého stupňa to, čo sme boli my zvyknutí, že nám vedela učiteľka v nejakom čase proste pustiť program, ktorý sa venoval fyzike, chémii, divadlu, niečomu a následne na to bola debata. To, že sme od tohoto upustili, je obžalobou toho, alebo obžalobu dostávame z tej spoločnosti, pretože zlyhávame a hlavne ešte treba, okrem toho, že budeme mať priestor, kadiaľ vysielať, takže sa k detskej tvorbe tento štát vráti. Je najväčším zlyhaním po novembrového vývoja, že sme dopustili, že nám pri verejnoprávnom médiu alebo akomkoľvek inom projekte, dúfam, že to nebude fond, zlyhalo to, že nemáme autentickú a reálne vznikajúcu detskú tvorbu. Myslím si v tomto bode, že sa dá čerpať z bohatých archívov RTS. Preto v tomto volebnom období budeme sa snažiť v spolupráci s ministrami presadiť taký z môjho pohľadu vo veľkých workshopoch, ktoré zastrešovala pre tvorbu nášho volebného programu Veronika Remišová,
vznikol nápad tzv. Audiovizuálnej vzdelávacej knižnice vo forme špecializovaného portálu pre všetky stupne škôl. Sme si vedomí, že RTVS a to obe zložky skrývajú vo svojom archíve množstva pokladov vo forme vzdelávacích cyklov, dokumentov či inscenácií, dramatizácií knižných diel. Dokonca tam sa to dá prepojiť už na vyslovene digitálny svet cez aplikácie, ktoré majú dodnes študenti v zoznamoch povinného čítania. S tým tiež úzko súvisí efektívnejšie prepojenie audiovizuálnej tvorby s rezultom a vyčlenovacích cyklov. A na to, aby sme čosi s tým mohli urobiť, sú len dve cesty. Prvá cesta, vážený pán minister školstva, ktorá je bežná v Európe, je, že vzdelávanie, kultúra a šport sú v jednom rezorte. Ak má byť ministerstvo kultúry ministerstvom bdelej komy, spravme jeden rezort. Ak nie, a to je skôr ten scenár, za ktorý by som bojoval ja, dajme pod ministerstvo kultúry oblasti, ktoré pod neho z hľadiska kreatívy a z hľadiska zriadovania inštitúcií, ktoré ministerstvo kultúry môže zriadovať, dajme ho pod neho. Povedzte ministrovi Maďaričovi, že aj po 8 rokoch ešte nemusí byť vyhoreným človekom a teda keď prebral túto zodpovednosť, tak bude rezort ťahať rázne, pretože ak zlyháva kultúra, zlyháva z môjho pohľadu všetko. Čiže budem kopať za alternatívu, aby ministerstvo kultúry pod seba prebralo cestovný ruch z hľadiska kreatívy a šport. Šport preto, že inštitúcie, ktoré zriaduje ministerstvo z môjho pohľadu vzdelávania, u nás sa veľmi zle volá školstva, má jeden typ inštitúcií, školy a je financované viac menej normatívne. Kdežto športové a kultúrne inštitúcie majú veľmi podobnú štruktúru, v kultúre nezávislí. V rámci športu sú to tie kluby, ktoré fungujú len na základe rodičov a rodičovských príspevkov. A potom máme rôznu vrstvu mestských, vúckarských, alebo možno aj štátom veľmi ad hoc podporovanými inštitúciami. Čiže myslím si, že ak by sme mali reálne politiky definované ministerstvo pre kultúru, cestovný ruch a šport a dokopy ho volali ministerstvo pre kreatívu, urobili by sme dobre. Bolo by to o veľkej ambícii, bolo by to možno o razantnej zmene a bolo by to čo v roku 2016 by som od rezortu ministerstva kultúry čakal. Posledná poznámka. Ministerstvo kultúry za minulé obdobie sa zúčastňovalo ako prizvané ministerstvo tzv. Príprave skratkovo volané SK Presu alebo predsedníctva Slovenskej republiky. Ja som často chodil na ministerstvo zahraničných vecí a za to patrí vďaka vtedajším štátnym tajomníkom, že tento priestor otvorili. A často som sa pýtal, kde sú zástupcovia našej kreatívy. Ministerstvo kultúry totižto neiniciovalo napríklad výrobu toho pamätného loga. To iniciovalo ministerstvo zahraničných vecí. Ja sa pýtam pre tie potreby tejto debaty, tak bude ministerstvo kultúry vedieť administrovať kreatívu a kultúrny priemysel s tak obrovským balíkom, o ktorým som rozprával? Alebo, keď nastanú problémy, posunie to pod ministerstvo nejaké iné, ktoré sa bude vedieť s týmto popasovať? Myslím si, že ministerstvo kultúry nemá byť transferovým ministerstvom, ktoré dostáva balík peňazí. V januári sa zatočí kľuka a rozíde to na ostatné, na inštitúcie, ktoré zriaďuje a rozdelí peniaze, ale má naozaj skutočne formovať politiky. Myslím si, že jeden príklad za všetkých, že v pracovnom medzirezortnom tíme v rámci toho predsedníctva, ale aj v rámci jednej iniciatívy, a možno ste viacerí zachytili, že až od februára tohoto roku sme sa konečne dohodli na značke Slovensko. Ten proces sa volal, že branding. 17. februára 2016 prišlo k dohode
že akým spôsobom a kto teda dodá našej krajine jednotné označovanie na to, aby sme mohli nejak vystupovať voči zahraničiu, nejak vystupovať tu medzi sebou navzájom. To, že za ministerstvo kultúry sa vo verejnom obstarávaní nenachádzal ani jeden zamestnanec ministerstva a už vôbec nie minister kultúry, ma prekvapil. Pri teda konci funkčného obdobia sa 11. februára za ministerstvo pripojil k tímu jeden člen poroty za ministerstvo kultúry. I keď alibizmus v tomto prípade je tak neuchopiteľný ako minister kultúry sám a ako samotná kultúra z jeho pohľadu, posledný klinec do rakvy sa mi zdá, že nastal v medzirezorte pri formovaní značky Slovensko. Pretože v medzirezorte, ak si pozriete, čo pripomienkovalo ministerstvo kultúry, tak to boli veci, ako keby sa tam vyzúril nejaký jazykovedný terorista. Pretože okrem poznámok, že za slovo témy, ktoré treba nahľadiť slovom úlohy, vypustiť slovo v horizonte za slovo rokov, alebo odrážky za bodmi začínať malými začiatočnými písmenami, tam nenájdete k značke v tomto medzirezorte nič. Toto je kreatíva. Ak z toho zase vypadne niečo, ako vypadlo pri predstavovaní predsedníckého loga, nemôžete sa, vážený pán minister, čudovať, že veľa ľudí to má na smiech. Totižto aj samotné predstavovanie loga je veľkým symbolom. Pri SK Prese, eventovej organizácii, kedy sem budú chodiť zahraničné delegácie, kedy sme sa mohli prezentovať naše regióny, mohli sme prezentovať našu kultúru a podobne, sa ministerstvo kultúry zúčastňuje tak, že zapožičiava budovy. Myslím si, že dôležité, a tu budem končiť, keďže som kolegom v opozícii oznámil, že mám prejav zhruba na hodinu a myslím si, že si ho kultúra zaslúži. Chcel by som spomenúť ešte dve veci. Bol som oslovený spolu s vami všetkými a spolu s Martinom Klusom osobne, aby som doručil poslancom, ktorí budú chodiť do garáži a ktorí budú chodiť na hrad, výzvu občianskej iniciatívy SOS Bratislavský hrad. Zdá sa mi, keďže som toľko hovoril o ochrane kultúrnych pamiatok, že je veľmi vhodné, aby pri pýtaní si mandátu vlády od tejto snemovne táto výzva nie je nejak dlhá zaznela. Táto výzva je, a citujem, vážené poslankyne, vážení poslanci, len prednedávnom ste skladali svoje sľuby. V nich ste sľubovali na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republiky. Sľúbili ste, že svoje povinnosti si budete plniť v záujme jej občanov a že budete dodržiavať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Prišiel teda čas, aby ste po voľbách začali svoje sľuby naplňať. Vaši kolegovia, vaši zamestnanci a zamestnanci vašich zamestnancov hrubo porušili ústavu Slovenskej republiky, keď povolili a následne vykonali devastáciu pamiatok nevyčísliteľnej hodnoty, a to priamo v areáli Národnej kultúrnej pamiatky Bratislavský hrad. 6. oddiel ústavy Slovenskej republiky, právo na ochranu životného prostredia a kultúrneho dedičstva v článku 44, odsek 2 hovorí, že každý je povinný chrániť a zveľaďovať životné prostredie a kultúrne pamiatky. Slovo každý chápeme tak, ako je napísané a vzťahuje sa aj na tých, ktorí z Národnej kultúrnej pamiatky Bratislavský hrad spravili Disneyland, ktorí ju likvidáciou vzácnych pamiatok pochádzajúcich z 1. storočia pred Kristom, ale i z obdobia Veľkej Moravy trestruhodne premenili na betónové garáže a betónovú záhradu. A to za asistencie tých, od ktorých sme očakávali, že budú naše národné kultúrne pamiatky chrániť. Ministerstva kultúry, štátneho pamiatkového úradu i krajského pamiatkového úradu. Teda tých, ktorí sú platení z daní občanov tejto krajiny. Vážené poslankyne a vážení poslanci, prisahali ste na ústavu Slovenskej republiky. Naplňte teda slova prísahy, lebo národ tejto krajiny od vás očakáva vyvodenie politickej, personálnej a trestnoprávnej zodpovednosti za stav Národnej kultúrnej pamiatky Bratislavský hrad. Občianska iniciatíva SOS Bratislavský hrad.
Nechcem, aby to vyzeralo, že som si splnil povinnosť a chcem pre účely tejto debaty povedať, že s touto výzvou sa v mnohom stotožňujem a dúfam, že sa podarí a členov tohto fóra, tejto siene zákonnosti, ktorí zastupujú kultúru a média vo výbore, pozývam na to, aby sme iniciovali poslanecké prieskumy a urobili z výboru pre média a kultúru funkčný výbor, ktorý bude dohliadať a snažiť sa presadiť to, čo som sa snažil ja pomenovať, vyzvať a osvetliť. Úplne na záver chcem urobiť, tak ako to premiér robí, odpočet ministra kultúry. Aby to bolo aj graficky znázornené a ako sa teda neuchopiteľný minister kultúry správal ku kultúre a v čom chce vzhľadom na znenie programov vyhlísenia pokračovať. Žiadosť o mandát na Eurovýbore za minulé volebné obdobie pre výsek kultúry 0. Porady ministra a účasť ministra kultúry na zasadnutie formácie Rady EÚ 0. Vyjadrenie ministra kultúry k likvidácie keľsko-rímskych nálezov na Bratislavskom hrade 0. Účasť na odbornom grémiu k likvidácii keľsko-rímskych nálezov na Bratislavskom hrade 0. Vyjadrenie ministra k rušeniu predstavenia Kováči a k tzv. Bielý mis 0. Novinárom na otázky odpovedať treba. Na to sme mali výbor. Takisto neprišiel. 0. Toto by sa nemalo po roku 2020 zopakovať a dúfam, že hodnoty, ktoré kultúra predstavuje, budú dobiehať rezorty hospodárske, že témy, o ktorých sa budeme baviť, budú aj z tohoto prostredia. Ja vás na tú debatu pozývam a dúfam, že sa nám podarí v tomto rezorte urobiť aspoň také kroky, ako opozícia zvládne. V rámci iniciácie, v rámci poukazovania, v rámci kontroly. Na to sme dostali mandát a ja sa chystám ho do bodky naplniť. Ďakujem vám za pozornosť. Pán poslanec Heger. Ďakujem, pán predsedajúci. Pán poslanec Vyskupič, ja som veľmi vďačný za tento príhovor a myslím, že si hovoril mnohým občanom z duše. I počet faktických poznámok ukazuje, že si trafil klinec po hlavičke. Ja by som to nazval takou parádnou bodkou za rozpravou práve písomne prihlásených. Moji rodičia celý život pracovali v kultúre a naozaj súhlasím a veľmi som sa tešil tomu, čo si hovoril, že bolo to naozaj z duše, že je tu veľký potenciál práve v tomto rezorte, pretože tento rezort môže ovplyvňovať atmosféru v našej krajine a je veľmi dôležité, ako je riadený. Tak ja by som len povedal, že a možno také pozbudie na záver, že týmto prejavom si naozaj ukázal, že ti to veľmi leží na srdci a ja ti veľmi v tom fandím a rozvíjaj tento mandát a pracuj na tom, lebo práve takých ľudí, ak si ty v tejto Národnej rade potrebujeme. Ďakujem. Pani poslankyňa Remišová. Ja by som sa chcela poďakovať kolegovi Vyskupičovi, ktorý sa dlhodobo a systematicky zastáva kultúry. A je to veľmi dôležité, pretože kultúra, na rozdiel napríklad od športu, veľa zástancov a obhajcov nemá, veď kto, že už len chodí do divadla alebo na koncerty. Ale veľmi často zabúdame na to, že kultúra nie je len nejaká luxusná nadstavba pre tých, čo od dobroty už nevedia, čo majú robiť. Kultúra je skrátka to, čo robí národ národom. Čo buduje jeho históriu, čo určuje jeho budúcnosť. A za seba môžem povedať, že som veľmi hrdá na našich umelcov, či už sú to divadelníci, tanečníci, výtvarníci, spisovatelia. A títo ľudia často vyrástli nie vďaka podpore štátu, ale napriek. A aj v porovnaní so zahraničím sú špičkoví a som na nich veľmi hrdá. Takisto ďakujem kolegovi, že spomenul výchovnú vzdelávaciu funkciu pre deti a mládež verejnoprávnej televízie. Plne podporujem jeho návrh a kto iný už má vytvárať hodnotný vzdelávací obsah, ak nie práve verejná televízia.
Ku kultúre patrí aj vzdelávanie našich detí. Tu robím presah do oblasti školstva. A nedávno sme sa stretli na konferencii s učiteľmi a riaditeľmi ZUŠiek, ktorí hovorili na veľkú podvyživenosť a zlé podmienky. A sú to práve ZUŠky, ktoré sú nástrojom, cenným nástrojom rozvoja potenciálu našich detí. Ďakujem kolegovi, že spomenul aj predsedníctvo, pretože mám pocit, že kultúrna diplomacia v našej krajine je na úplne na okraji záujmu. Naše kultúrne inštitúty sú podvyživené, často je to len jeden človek, ktorý robí úplne všetko a na rozdiel od porovnateľne veľkých krajín, akoby my sme si neuvedomovali cenný potenciál kultúrnych spojenectiev. A na záver už len, že kultúru naozaj potrebujeme ako soľ aj vzhľadom na vystúpenia niektorých kolegov v tomto pléne. Pán poslanec Budaj. Ďakujem, ten prejav bol veľmi obsiahlý, na veľa by sa dalo pritakať, doplniť a rozšíriť. Naozaj kolega Vyskupič ukázal dôkladné vyjadrenie jedného opozičného politika, ktorý pripomína vláde to, čo vláda zanedbala a to, čo verbálne tvrdí, ale neprenáša vždy do praxe. Pripomínam, že ešte k tomu všetkému, čo bolo povedané, že kultúru treba vidieť v rovnakej kríze a v rovnakých problémoch, v akých je školstvo. Iba že kultúrnici sú doslova vazali verejných alebo štátnych inštitúcií, v ktorých pracujú. Ťažko môžu začať štrajk, ťažko hľadajú cesty, ako upozorniť štátnu správu, ako zanedbáva na jednej strane kultúrne dedičstvo, o tom, či je to muzejníctvo, galerijníctvo a tak ďalej, a na druhej strane, ako málo podnetov, poskytuje kultúrnemu rozvoju. My sa roky hýčkame predstavou, že my sme pre všetkým kultúrny národ a táto povera nám zostala z čias, keď sme naozaj okrem kultúry, alebo vtedy možno folklóru, skoro nič iné v rukách nemali. Nemali sme štát, nemali sme podnikateľské vrstvy a tak ďalej. A toľko si túto ilúziu pestujeme, že si vládne garnitúry po novembri neuvedomujú, ako nesmierne zaostávajú investície do kultúry, tvorivé investície, podnetné investície, oproti tým, ktoré dávajú štáty, ktoré existujú desiatky alebo stovky rokov dlhšie než Slovensko. O nás málo kto vedel do nášho vzniku a aj dnes sa len ťažko prebijame do vedomia Európskej únie a sveta. A aj tak pokračuje aj ekonomická, aj koncepčná ignorácia a nedostatok reformnej vôle a finančnej vôle pre oblasť kultúry. Hlas ako Vyskupičov je potrebný. Pani poslankyňa Dubačová. Ďakujem pekne. Ja ďakujem svojmu kolegovi Jofovi Vyskupičovi za jeho vystúpenie, pretože viem, že sa tejto téme venuje. Na druhej strane by som chcela povedať, že naozaj kultúra nás obklopuje. Je v nás a okolo v nás. To, čo robíme, ako sa prezentujeme, čím dýchame, to je kultúra. Náš štát je taký kultivovaný a duchovne bohatý, akú máme kultúru. Tu sa aj chcem zastať pána ministra, lebo sám toto tlmočil aj na pôde Rady vlády pre kultúru. A naozaj je veľmi dôležité, aby sme si toto uvedomovali, pretože kultúra skutočne vzdeláva a kultivuje. A naši ľudia si to zaslúžia. Jofo vo svojom, pán poslanec Vyskupič vo svojom prejave veľmi presne, aby som sa chcela dotknúť, pár oblastí povedal. Je to veľmi dôležité. Ja viem, že to naše kultúrne archeologické dedičstvo, moc sme o tom nerozprávali, ale je napísané v programovom vyhlásení, vláda sa zavezuje zvýšiť podporu pre obnovu národných kultúrnych pamiatok a zvýšiť ochranu archeologického dedičstva, čo však neznie vôbec dôveryhodne, keď si spomenieme, ako sa správame k pamiatkám. Vrátanie tých archeologických v tom predchádzajúcom volebnom období. Čiže toto je veľmi dôležité a tiež nespomenula som to na kultúrnej komisii, ale tá naozaj monopolizácia jedného úradu, čo sa týka pamiatkového úradu, je to nebezpečné. Videli sme to aj pri Kalvárii Banská Štiavnica. Ja ti ďakujem, Jofo, pretože naozaj sa mi otvorili aj ďalšie cesty. Takéto veci... Na faktické...